Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a bude vám odpustené. Lukáš 6:37. Nebeský Otče, ďakujem ti za tvoje milosrdenstvo a milosť. Pomôž mi kráčať v láske odpustení, tak ako si ty odpustil mne. Chráň ma pred odsudzovaním a odsudzujúcim srdcom a nauč ma prejavovať súcit k druhým. Naplň ma svojou milosťou, aby som v každej situácii prejavovala láskavosť, porozumenie a milosrdenstvo. Nech odrážam tvoju lásku vo všetkom, čo robím. V Ježišovom mene. Amen. Ja vyhlasujem, že kráčam v láske odpustení. Ja vyhlasujem, že nebudem súdiť ani odsudzovať, ale budem rozdávať milosť a milosrdenstvo, ako mi to Boh ukázal. Ja som oslobodená od zatrpknutosti a rozhodujem sa odpúšťať druhým tak, ako Kristus odpustil mne. Ja žijem v slobode, v Božej láske a jeho pokoj naplňa moje srdce. V Ježišovom mene. Amen.